Boli to väčšinou hrdinovia z románov Julesa Verna, napríklad Tajomný ostrov a inžinier Smith, ktorý sa vedel vždy vynájsť. V podstate vždy ukázal, ako ten ľudský mozog dokázal byť oveľa efektívnejší ako hrubá sila svaly. Asi na začiatku to boli rodičia, potom strýko, ktorý ako aktívny elektrotechnický inžinier mi ukázal prvé elektrické obvody a potom knihy, viac menej. Človek si niečo preštudoval a potom sa snažil to zrealizovať vyslovene na kolene, ako prvú citrónovú batériu, prípadne mikrofón do zapálkovej škatulky starej batérie. Moje výskumné aktivity sú späté s chémiou a fyzikou. Chémia je svet molekúl, ktorý nikdy nevidíme. Chémia už nie je také bezhlavé zmiešavanie kvapalín, zapaľovanie bengálskych ohňov, ale je to cielená výroba nových molekúl. Je to niečo podobné ako stavba budov. Keď sa má postaviť nejaká budova, architekt musí najprv tú budovu nakresliť, pripraviť plány, až potom nastupujú stavební inžinieri, stavbári, ktorí tú budovu postavia. No a ja som taký architekt, ktorý sa snaží na základe nejakých pravidiel navrhnúť nové molekuly, ktoré sa neskôr pripravia. Najviac ma fascinuje to, že na základe niektorých matematických a fyzikálnych modelov vlastne dokážeme trocha pochopiť prírodu, alebo aspoň si to tak myslíme. Bolo by to také zvláštne želanie, že možno by som chcel vedieť, ako budú ľudia rozmýšľať o 10 000 rokov neskôr. Súčasný akčný hrdina, možno sú to učitelia základných a stredných škôl, ktorí sa snažia nejakým spôsobom ukázať žiakom, že nielen počítače, mobily, ale aj tá príroda, prírodné vedy, matematika sú veľmi dôležité v našom živote. Milí priatelia, nadšenci vedy a techniky, nesedte zbytočne za počítačmi, pozerajte sa, ako funguje príroda, robte experimenty a študujte. Ahoj!